Magdalena Mirgová z osady v Kolačkove nám ukázala svoj dom, ktorý má narušenú statiku. Ja sa bojím, jak sa bývam. A mama jela, potom mi teče tu na vody. Pre nás by bolo najlepšie, keby sme ich začali stievať možno zajtra. Kto tu príde a vidí ten kopec, tak hovorí, že už je, neviem, či už není pomaly neskoro. Bojíme sa, čo bude, keď prídu prvé jarné dažde alebo vôbec topenie snehu, čo sa udeje, pretože to vyzerá už hrozivo. Obec Kolačkov v staroľubovnianskom okrese leží v chránenom území, v doline bez možností rozširovania sa do strán, keďže nemá vlastné pozemky. Na osadu sa prišiel pozrieť v novembri aj splnomocnenec vlády pre rómske komunity po tom, čo majorita spísala petíciu za lepšie bývanie pre Rómov. Bolo daných 5 návrhov riešení geodetom a geologom. No a na základe toho sme sa minulý týždeň stretli v Bratislave, kde pán splnomocnenec zvolal takú pracovnú komisiu, aby sme tento problém riešili akutne a rýchlo. Takže posun je v tom, že sme sa dohodli. Lokalita, na ktorej sa dohodli, sa nachádza pred obcou Kolačkov. Má asi 15 000 metrov štvorcových a je tu predpoklad, že do budúcna si tu Rómovia postavia svojpomocne svoje vlastné bývanie. Pre mňa je dôležité naozaj, aby to bola nejaká trvalá forma bývania, to znamená, že unimobunky v mojom pochopení môžu prísť do hry len ako dočasné riešenia. Sme radi, že budú ich sťahovať. Ja som chcel tu aj obusmanku už pozvať. Nech sa príde pozrieť, či tie deti môžu tak vyrastať a rodiť sa do tých podmienok, čo tu oni majú. Je to nenormálne. Ja prídem aj pomôcť, ja som už na dochodku dne, kedykoľvek, čo bude treba. Ak všetko pôjde podľa plánu, nebude potrebná ani preklasifikácia pozemkov a prví obyvatelia by sa do prestupného bývania mohli sťahovať už v tomto roku. Presťahovať 450 ľudí bude náročný proces, na ktorý by finančne mohlo prispieť aj ministerstvo vnútra. Jedna unimobunka totiž stojí 5 000 eur a potrebných je aspoň 50. Alena Dudláková, RTVS.